I look good 24/7, 24/7. All y'all 10s, I'm an 11. I'm an 11. Prosím ťa, Romy, je rozdiel v športovej výbave v rámci celého maratónu, polmaratónu, desinky, päťky? Je tam vôbec nejaký rozdiel, čo si so sebou zobrať? Nie. Tak ja odchádzam. Poďme sa teda pozrieť, akú športovú výbavu by si odporúčala. Čo sa týka tej výbavy na rôzne vytrvalostné disciplíny, v podstate tá výbava je rovnaká, tam sa líši len tá strava, alebo teda hydratácia. Čiže dávaš si bežecké tenisky, ktoré už máš rozbehané, ktoré už si niekedy mal. Samozrejme, prispôsobuješ sa počasiu, je teplo, zima a na základe toho sa samozrejme obliekaš, si dáš kráťase, alebo dlhé funkčné gate, dlhý funkčný náťelník, alebo tielko. Hovorí sa také, že sa obliekaš ako keby bolo plus 8 stupňov. Čiže keď je 15 stupňov, ako keby bolo 20, koľko je 15 plus 6, 8, 23, čiže obliekáš sa ako keby kráťase, krátke tričko, tielko, šield, slnečné okuliare a samozrejme vždy si skontroluješ pred pretekom, či máš štartové číslo, či máš nabité hodinky, kde sú občerstvovacie stanice, či máš iontový nápoj. Mapu. Mapu, áno, kde je tvojka napríklad. Napríklad. A už len potom úsmev na ten deň pretekov a na fotky, presne. Áno, pozrieť si, kde bude fotograf, áno, na ktorom kilometri. A to je dôležité. Ako by mal vyzerať ideálny deň preteku? Pre mňa ideálny deň pretekov znamená, že sa ráno zobudím a nič ma nebolí a je krásne počasie, najlepšie pod mrakom a bez vetrie. A to je taký ten ideálny scenár, ale v podstate ten deň pretekov je u väčšiny z nás rovnaký, čiže ráno sa zobudíš, dáš si 2-3 hodinky pred výkonom svoje obľúbené raňajky, na čo si zvyknutý, určite nešpekulujem s niečím novým, neexperimentujem, nechcem sa zaťažiť niečím, čo neviem, čo mi to spraví. Potom samozrejme sa oblečieš, pripneš si štartovné číslo, po prípade, keď je zima, tak si dáš šušťačku, aby si sa rozklúsal v niečom, čo ti bude teplo, príjemne, aby tie svaly nezatuhli. A potom samozrejme po rozklúse nejaká dynamická abeceda, dynamický stretching, dynamická rozcvička, pár roviniek a potom ideš na štart do koridoru, odštartujú. Robíš to, čo si natrénoval. Robíš to, čo si natrénoval, alebo snažíš sa o to, bojuješ sám so sebou, bojuješ s hlavou a keď už je po pretekoch, si šťastný v cieli s medailou, tak ideálny scenár je, že sa vyklušeš, aby si stimuloval krvný obeh, vyplavil splodiny metabolizmu, aby si ukludnil ten organizmus a potom samozrejme sa kvalitne naješ a užívaš si, že si išiel perfektný výkon. Máš nejakú tajnú zbraň alebo tip ako na nervozitu pretekársku? Ak si aj výkonnostný alebo amatérsky športovec, alebo máš cieľ, nemáš cieľ, tá nervozita tam vždy je, patrí to k tomu, je to niečo prirodzené. Skôr sa musíš sám tak ukludňovať svojimi nejakými takými vetami. Si tu preto, lebo ty chceš sám, nikto ťa nenútiš stáť na tom štarte. Máš tu možnosť, máš 2 ruky, máš 2 zdravé nohy, nie každý tú možnosť má. Okrem toho si plnohodnotne trénoval, nie? Tak podáš ten výkon taký, aký chceš. Ja chápem, každý chce podať dobrý výkon, chce mať osobák, ale nevždy je to o tom. Najväčšia nočná mora býva zranenie práve, ako sa vyvarovať? Áno, máš úplnú pravdu, vyhnúť sa zraneniu je niekedy veľmi náročné. Ako som už spomínala, tá regenerácia je neoddeliteľnou súčasťou športového procesu a zohráva kľúčovú rolu v tom, aby sme sa vyhli tomu zraneniu. Čiže nezabúdať na takú tú aktívnu a pasívnu formu tej regenerácie, či už nejaké kompenzačné cvičenia, nezanedbať funkčný tréning, silový tréning, strava, hydratácia, spánok. Spánok je aj najlacnejšia forma regenerácie a potom tie príjemnejšie formy regenerácie, ako je tá pasívna, čiže rôzne masáže, hydromasáže, kryoterapia, elektroliečba a mnohé takéto tie príjemné veci. Niekedy aj taká dávka šťastia k tomu športovému výkonu, tomu komplexu, aby to všetko do seba zapadlo. Ja ti ešte raz veľmi pekne ďakujem za všetky rady a tá posledná bude odo mňa. Nezabudnite si to hlavne poriadne užiť.